Je to bude Mirko. Mirko, čo? Kto? Ja sa veľmi teším. Mám pocit, že fakt, že sa tak nejak osobne nepoznáme a nestretli sme sa, ale jazdí veľké preteky po celom svete. Ca! Tak je? Ca! Jazdí v podstate veľmi elitnú kategóriu cestovných aut. Áno. A volá sa? Miro Konopka. Miro Konopka, áno! To je on! Mirko, vítaj. Ja som si uvedomil, že som povedal Jaro. Áno, áno, áno. Lebo by som zhomol, ako prepáč, ospravedlňujem sa, ale registrujem ťa samozrejme, ešte aj na obedy, keď chodím občas. My vás vydávame v televízii, tak lebo tak samozrejme tie kamery za vami chodia, nestíhajú vám, ale chodia, lebo vy ste všeobecne veľmi rýchli aj na boso, aj v aute. Tešíme sa z toho teda, že vás môžeme poznať aj takto osobne. Ďakujem. Musím povedať teda, kto by náhodou nevedel, že okrem iného je to majster sveta vo vytrvalostných pretekoch. Presne tak. Niekoľkonásobný majster Slovenska, Česka, Polska, Maďarska. Pokračujem, idem ďalej po Európe? Ne, stačí to. A čo po Európe, po Ázii, v Abu Dhabi, úžasné výsledky. Ale tam, kde sa chcem dostať, to je to, kde vás vydávame veľmi hrdo, kde nechodí hoci kto, a to sú 24 hodinovky Le Mans. Áno. Áno. Veľká gratulácia, že sa vám to darí. Asi to stojí aj dosť peňazí, nie? Není to o peniazoch, ja som tam najchudobnejší, ale treba sa tam vedieť dostať, no. A dostane sa tam kto konkrétne? Fú. Treba si to vyjazdiť, alebo to je vyjazdiť. To lobbying? Nie, treba si to vyjazdiť. Šestkrát som tam bol, predtým som 8-krát sa pokúšal, aby som sa tam dostal a už sa tam nikdy nedostanem. Vy ste zároveň aj ako keby majiteľom toho týmu. Áno. A vy vyberáte, ktorí jazdci s vami pôjdu. Ano. Ja nebudem sa pýtať na nich, lenže či nemajú trému, keď vieš, že sa striedajú s majiteľom. Ale nie, to tam je, proste to je ťažké profesionálne. Nie, že keď ide po ňom majiteľ, tak trošku vysprejujem, prepnem autorádio, nech má teda muzičku takú, aká sa jemu páči. Tak nejako to funguje, no. Že či vy tam máte aj tie voňavé stromčeky? Že, či... Ale vnútri v helme. Dôležité, aby mali plienky. Plienky. Ale súperi nech majú plienky, lebo Konopka ide na trak. A v tých vytrvalostných by mal vydržať kto viac? Jazdec alebo to auto? Tak vždy dúfame, že vydrží viacej auto, ale nevždy sa to podarí. Ono je najlepšie, keď sa to skombinuje. Áno, jazdci vydržia všetci, ale auta nevydržia. Ako vy tam dopravujete to auto, keď je to ďaleko? Tuto v Európe sa chodíme kamiónmi a do Ázie to posielame buď kontajnerom loďov, alebo to posielame letecky, ako keď... Dobre, a ako dlho pred tým pretekom to tam treba poslať? 2 mesiace. A to nie je vám smutno potom? Čak máme ďalšie autá zase, ktoré máme doma. Ja sa chcem opýtať, že ako sa striedate, koľko vlastne tých 24 hodín jazdíte? Mám predstavu, ale nie všetci majú predstavu, že tých 24 hodín takto. Samozrejme nejazdí jeden jazdec. Každý ten 24 hodinovka má špeciálne predpisy, 24 Dubaj, 24 Spa a tak ďalej. Vrcholom toho celého je 24 Le Mans. Tam môžeme ísť traja. Je tam maximálny čas, koľko môžeme byť v aute, 2 hodiny. Čiže my to robíme podľa nádrže. Oni nám zmenšujú nádrž, my v podstate vydržíme 45 minút na jednu nádrž, potom musíme tankovať, tak to počítame tak, aby sme čo najmenej mali prestojov. Tie špičkové týmy, ozaj tie bohaté týmy, ktoré idú v 10 miliónových rozpočtoch, majú programy. On to zadáva do programu, ten mu určuje, kedy asi by mal zastaviť. Takýto program, ja si myslím, že animačný. Nespíme, nespíme, keď nejazdí, tak máte to. Ďakujem, jasne. Čo robia tí zvyšní jazdci? Ako relaxujú, ako oddychujú a či vôbec sa to dá? Tak je to tak, že máš 2 hodiny v podstate musíš čakať na toho tretieho už, čiže mám 2 hodiny na spánok, čiže sa snažím spať. No predtým som to nevedel, teraz už kľudne zaspím. Nie ste vy stále v takom napätí strese, že či sa to dá vôbec spať? Jednak na môj vkus to celkom hrčí tie auta. Ako veľmi to hrčí. A ja by som sa asi nevyspal. Máme sluchátka, aby sme zaspali, ale ja už zaspím. No, zaspím a sa mi snívajú krásne sny a niekedy také... Aj také? Nie, odstupňujú k víťazov. Tí, ktorí to nesledujú pravidelnejšie alebo náhodou to nezachytili, vy máte také pekné žlté auto, to ano, je veľmi dominantné auto na trati. Ako vás vnímajú tie... Vy ste to už nazvali, dajme tomu tie bohatšie stajne. Tak poznajú majú nás. Majú trošku rešpekt? V podstate nie. Povedzme si otvorene, to sú ľudia ťažko profesionálne ako všetko. My sme viac menej poloamatérsky tým, ale tak robíme to z lásku a poznajú nás všetci podľa tej žltej farby 20 rokov. Jasné, len viete, ako sa hovorí, že nie je problém jazdiť, keď má stajňa 100 miliónový rozpočet, ale buď majster sveta, keď máš 2 milióny. A toto robí Miro Konopka. Ďakujem. Miroslav Konopka, náš tajný host. Nemáme veľa dobrých jazdcov, jeden z nich tu sedel, ale
Máme výborných divákov, ktorí sú pri inkognite a budeme to aj na budúce, bude pri nás krásny večer prajem. Ja perlivú vodu ľúbim, aby som si odgrgala. Pálenie záhy mám. Tričko si napravil. A co som nejaký záhy? Čo mám, zelené? Nie, stiahni si ho trošku. Napravím si pod prsenku. Dobre? Teraz napravím to tričko, lebo... Čo sa stalo? Nie, to nič strašné. Máš golie, ako keď si tam mal dve hlavy. Každý deň je zo mňa iná hlava. Ale ja mám tú muku. Niekedy ľava, niekedy pravá. Prečo siamské dvojčatá chodia do Británie? Aby sa aj druhá za to šoférovala.